Minulý rok proběhla informace, že Strauss a Brahms jsou bezzubí a jejich zuby přechovává jakýsi Slovák Ondřej Jajcaj. Ondřej, jak si vysvětlujete, že nejste v rakouském Brixenu, vězení, které důvěrně znal například Havlíček Borovský? Brixen je už pravdepodobne dneska iba skanzen. Kedysi som v Brixene bol a tú dávnu stavbu som si obzeral. Mám pocit, že dnes už je to skanzen. Zuby Straussové a Brahmsové bezpečne spočívajú u jednej notárky. Viedenský centrálny cintorín je takmer úplne vyrabovaný. Generácie rakúskych hrobárov hľadali a nachádzali zlato a zo skúseností z empírie špecializovali sa na zlaté zuby. Poznáme to podľa toho, že perforácie v rakvách sú v oblasti predpokladaného chrupu. Bude dobré, ak rakúska spoločnosť bude inteligentne postupovať a pomôže veci tej, aby zuby boli muzealizované, aby poslúžili vedcom na univerzite a nie hrobárom. Naivnosť nie je múdrosť. Sú len dve cesty. Buď sa zuby zachránia ilegálnym spôsobom, ako som trúfalo uskutočnil ja, alebo spočinuli a skončili by v rukách hrobárov. Vyberte si. Naivnosť nie je múdrosť. Naivität ist keine Weisheit. Ďakujem.